časť hasičského stanu v núdzovom tábore v Humennom premenili na kaplnku a odslúžili už aj prvé omše. Tie sa budú konať niekoľkokrát do týždňa. Do kaplnky môže prísť každý, hasiči aj vojnoví utečenci. Samotný kňaz, ktorý je podplukovník a po omši sa prezlieka do hasičskej uniformy, priznáva, že je to pre neho úplne nová situácia. Dobrorečíme ti, Bože, Pane Sveto, že sme z tvojej štedrosti prijali toto víno. Obetujeme ho tebe ako plod viniča práce ľudských rúk, aby sa nám stalo duchovným nápojom. Žiadne vzácne obrazy ani honosná výzdoba. Omše slúži priamo v jednom zo stanov núdzového bývania. Kaplnka má predovšetkým všetko to, čo potrebuje, a to sú úžasní ľudia. Modlia sa za Ukrajinu. Kňaz vie, že sa na omšiach bude prihovárať nielen ľuďom, ktorí stratili všetko, ale aj hasičom, ktorí musia nájsť v jeho slovách silu aj nádej. Človek hľadá odpoveď, pýta sa, že či toto Pán Boh mohol dopustiť. No, Pán Boh nie. Dopustili sme to my. Ja sám pred sebou aj predovšetkým pred Bohom padám a hľadám nejakým spôsobom odpoveď a riešenie. Boh ho ponúka. My sa ho učíme teraz prijímať. V tábore v Humennom sa striedajú hasiči z celého Slovenska. Každý z nich je v prvých dňoch plný adrenalínu a odhodlania. No pri pohľade na také množstvo utrpenia potrebujú aj oni miesto, kde nájdu chvíľu pokoja. Využívajú to tak ako príslušníci, tak aj v podstate rezidenti tohto tábora. Dáva sa im to vedieť prostredníctvom teda buď nejakého teda letáku alebo osobne, že o koľkej bude bohoslúžba. Na Ukrajine majú prevahu pravoslávni a grécko-katolíci veriaci. A hoci v kaplnke slúžia rímskokatolícku omšu, prísť sa môžu všetci bez rozdielu. Tu sa môžu pomodliť, tu môžu byť účastní svätej omše, aj keď ide väčšinou o ľudí pravoslávnych grekokatolíkov, ale liturgia nás môže spájať všetkých. Hneď po omši sa z duchovného otca stáva znova podplukovník v hasičskej uniforme. Duchovná služba v hasičskom a záchrannom zbore na Slovensku vznikla ešte v roku 2009, kedy prijali prvého duchovného. Z Humenného, Katarína Kleknerová, Televízia JOJ.